Tak prajem vám dobrý pondelkový večer. Dneska je 27. mája. Zdravím vás, Jaroslav. Dneska mi prišla čepel od Miška Komorovského. Michal, komorovský majster z východného Slovenska, umelec, nožiar, známy v zahraničí. Jeho nože sú pravidelne publikované v časopise Blade v Spojených štátoch. Ja som rád, že som si k Michalovi, alebo vzájomne sme si k sebe našli cestu. Brúsim mu nože, zaujímavé projekty od novembra minulého roka. Brúsil som mu 11 princezien. Dve princezny z toho boli z torzného damošku, tak ako je to tu. Damošok ukul Kajo Schulz, vlastne Miško mi vždycky pošle takto čepel po dohode. Pre mňa je to veľmi príjemné, pretože si to viem upnúť spôsobom, ktorý, ak by tu bola ručka, tak by to bolo troška komplikovanejšie. Na tento nôž už je vyrobená komplet ručka, komplet vlastne púzdro, takže ja to nabrúsim v takomto stave. Miško to už len poskladá. Hovorím, je to pre mňa veľmi príjemné to takto brúsiť. Čo sa týka noža, ako som povedal, ukul Kajo Schulz, torzný damašok uhlíkový. Ja už som brúsil dve takéto čepele, takže nejaký základný výber kameňov, už nejaký prehľad mám o tejto oceli. Čo je najviac pasuje? Základný algoritmus bude kombinácia CMBčiek Premium a keramiky Borit PC, keramika Idaho a na záver to bude buková doštička so sivou páskou s pastami Luxor, to znamená oxid alumínia. Tento materiál vzhľadom na ten vysoký podiel uhlíka nemá rád agresívne kamene. Proste tie štruktúry tých karbidov ja potrebujem nie vytrhať, urobiť do nich nejaké hlboké brázdy, ale proste pomaličky uberať, vyhladzovať, zhladzovať ten uhlík, tie karbidy. V podstate nevytrhávať tú štruktúru, hej, toho damašku. Takže ako hovorím, už nejakú skúsenosť tým mám. Takže tu som si napísal základný algoritmus. Vrcholový uhol tam bude 38 stupňov, to znamená 19 na stranu. Fazetu budem formovať kameňom CNB 6350, to je ako keby FEPA 200. Budem vám to hovoriť aj vlastne podľa FEPy, podľa prepočítavacej tabulky. Zrejme si to začistím na tom uhle 18-6 ešte CMBčkom 28-20, to znamená nejaká FEPA 350-400. Potom prejdem na tie Boridy PC, uhol 18-7, Borid PC 600, to je tu. 18-8, Borid PC 900, 18-9, pôjdem do tej keramiky Idaho Fine s pastou Luxor bielou 0,03 mikróna a potom vrcholový uhol tých 19 buková doštička s tou sivou páskou, čiže tvrdá doštička, tvrdá páska s Luxor pastou 0,1 mikróna. Tu sa tá tvrdosť hýbe niekde okolo 59-60. Takže všetko bude fungovať. Tak, jak som povedal, upnutie noža, fazeta je v podstate 0,2. Tuto v tejto časti je to nejakých 0,25. Čiže, aby som fazetu nezoširoval, upol som si bližšie túto časť vlastne k tomuto rámiku. Ak by som to otočil takto, tak si tú fazetu zoširujem. Čiže zase to je nejaký základný predpoklad toho, čo už v podstate tie stovky nožov, čo mi prešli tých geometrií, zasa, hej,
stred otočného mechanizmu niekde tam, kde mi začína ten prehyb. Takže si urobím teraz zo pár ťahov kameňom 63-50. Tu som si tu na uľahčenie a zrýchlenie roboty dal tyčku z Canul 3 s tým AxiCube-om. Nastavený tam mám uhol 18-6. Spravím si zo pár zdvihnutí a uvidím, ako mi to formuje tú fazetu, ako sa ten kameň chytá. Možno, že prejdem na hrubší kameň, to znamená 100 na 80, ale spravím si základ, základnú riezu. Myško ma vždycky prekvapí nejakým zaujímavým tvarom, nejakým zaujímavým výbrusom. U neho to nie je také jednoduché všetko, predsa je to len umelec. Tento kameň. Myslím, že bude postačovať. Nerozbijem si tak reznú hranu. Robím nasucho. Kameň si budem čistiť necelárnou vodou. Tvorí sa strúska. Očistím si micelárnou vodou kameň. On sa mi bude, to je uhlíkový damašok, bude sa mi viacej nabíjať tým materiálom. Sami to vidíte. Hovorím tým CNBčkom, šetrím ten materiál, vlastne zhladzujem ho postupne. Ten diamant by to vytrhal, čož by bolo potom v ďalších fázach problémové. Vyrovnať, dá to nejakého dobrého stavu. Tu už sa mi objavuje ihla. Tu už sa mi objavuje ihla. Veľmi rýchlo tú ihlu nemám. Fazetka bude taká akurát. Prepracovať dobre zas túto časť. Hej, takto si vyrovnávam opäť tú fazetu, takto brúsim. Zasa si očistím kameň, zasa sa nabil. Vidíte.
ten uhlík. Krásne, tu som na ihle. Tu ešte nemám ihlu. Tu ešte nemám ihlu. Tu mám ihlu, tu mám ihlu. Špičke sa povenujem. Neprechádzam kameňom za polovicu. Netlačím. Torsný damašok. Kajo Šulc. Krásna robota. Tu mám ihlu, tu mám ihlu, tu mi chýba posledný centimeter. Častejšie prevracanie. Krásne nože, to je radosť brúsiť. Samozrejme, to nie sú práškovky. Ale každá ocel má svoje čaro. Každý nôž si nájde svojho majiteľa. Všeobecne tieto kompozity, budem hovoriť, no, niekto to volá damašok, niekde ja to volám kompozit, nemajú radi vysoké zrnitosti, ešte na špičke nemám, nemajú radi vysoké zrnitosti na tých finišoch, alebo tie karbidy, majú tá štruktúra tej ocele, proste keď je tam tá mikropila, ja teraz urobím to, že si tam obujem ten kameň 28-20. V podstate som sa dostal všade na ihlu. Tá ihla sa urezala veľmi rýchlo. Petku troška prepracovať. Dobre, dám tam kameň 28-20. Očistím si nôž. Takže na tom istom uhle 18-6, presne, kamene sú rovnaké. Ešte nepoužijem olej. Až na tej syntetike. V šestomkovom kameni. To potrebujem krásne všetko vidieť, zahladiť. Prečo som si teraz zobral ten 2820, to premium, lebo je tvrdý. Proste to syntetikou si nemôžem dovoliť tak zabrať. V podstate aj jemnejšia. Potrebujem doformovať vlastne fazetu hore na tej špičke. Fajn, na petke. Očistím si. Aj vidíte. Suchý kameň.
presne. Tak ako som povedal, zasunutie tejto prednej časti noža bližšie k centru. Keďže tam bola tá fazeta mierne hrubšia, 0,25. Mám fazetu rovnakú po celom, rovnakú širokú po celej dĺžke. Ešte si to prepracujem, samozrejme mám aj ihlu, ale veľmi jemnú. Ono je jasné, že tie borídy pisy nedajú zrkadlo, ale to urobím tými pastami Luxor pri zachovaní rezivosti. To je celé. Tak, uverili. Ešte sú na ceste ďalšie tri nože od Michala, takže si to nenechávam všetko na víkend. U nás pri Žiline sa čerti ženia, búrky všade dookola. Tak to vyzerá fazeta. Skúsime, čo to robí s rezom. Spokojnosť. Takže tu mám. Odkladám CNBčka, beriem Borid PC 600-ku, očistím si aletičku. No, toto je tá rýchlosť presne. Tyčka za Citubom, žiadny problém. Samozrejme, musel som si, keď som ju prehadzoval z Canon 3, musel som si ju prekalibrovať. Takže ideme 18-7. Tak, práca s olejom. Kvapka oleja. To uvidíte, ako začne reagovať. Sa tak ľahko nešmíka, hej, to je oxid alumínia. Úplne iný druh kameňa, mekšia je tá väzba. Ale presne teraz urobí tú robotu s tými karbidmi a tú rezivosť. Druhýkrát. Tretíkrát prechod. Vidíte? To je presne ono. To znamená, že kameň reaguje výborne na tú oceľ. Púšťa suspenziu. Ale ja si toto zbytočne uberiem. Moc tej suspenzie
príliš moc. Mám tu reznú hranu tupy. V podstate, ja hovorím fazetu, tu potrebujete dostať do nejakého, nejakej zostavy. Ale potom, keď sa uberá ihla, pracuje sa na reznej hrane, tak ten kameň musí byť čistý. Tá suspenzia znamená zbytky toho zrna. Zvláštne smrdí ten kameň, keď sa zasobuje. Tak. Vidíte, to je okamžite čierne. To je to, čo potrebujem. Presne na tento danošok. Predpokladám, že mám už ihlu z jednej z druhej strany. Presvedčím sa. Kameň uberili. To na tej pätke si ho postavím bokom, aby som sa do nej dostal pekne. Čistím si znova kameň. Stále prevalujem tú ihlu, takže čo teraz urobím? Ocel je mekšia. Dám to na 18,8. Respektíve 18,75. Tak. Tak, teraz ju už urezávam správne. Celú. Na tých práškovkách, čo sú nad 61, štruktúra tej ocele, to je inak s tým orezom tej ihly. Samozrejme, tu je to ocel mekšia, štruktúrovaná inak. Takže tu ten podvih o 0,1, to nie je žiadny problém. Sa ešte pozriem pod mikroskop, ako je tá ihla ubratá. To je podstatné, aby tam nebola. Keby ste tú ihlu neuberali poriadne a len ju prevali do jednej druhej strany, on by ten nôž ostrý bol. Ale ako náhle by prišiel do niečoho tvrdého, tak tá neubratá ihla sa ohne a rez ide. Rarara. Tak, čo vidím? Ihla je ubrata správne. Nič tam netrčia, žiadne smreky. To už si môžeme skúsiť cigareťoš. Poďme do neho. Stokový kameň.
to na tej špičke, jak to ide. Čisto. Čisto pramenisto, takže kameň preč. Nastupuje 900. To si už môžem takto očistiť, dobre, čepel. Aby tam nezostali zrná od tej 600. Húbky, spoľahlivo. Takže, kvapka oleja. Menej ako na tej 600. Uhol 18:8. A ideme. Pekne podľa blesku vidíte, čo ste pekne všetko prepracovali. Keď sa na to takto z boku pozriete. Pozrite, čierna tma, ale tieto boredy písy sa parádne čistia, proste aj tie T2, dobré kamene. Uber, je to troška taká špinavšia práca. Nesledujem čas, ale zrejme za nejakých 50 minút už bude nabrúsený komplet. Krásne na tej špičke. To sa obliskovalo, už sa neobliskuje, prepracované. Preto je dobré, bo žiaduce mať kvalitné svetlo. Zasa černota. Tak. Dočistá. Cítim, aj vidím jehlu. Aj ju cítim. Tak, kameň. Technický liek. Teraz ho potrebujem úplne suchý. Uberili. To je už ako keby finišný kameň. Nie ako keby, ale je finišný. Finiš. A potom už budú nastupovať len tvrdé veci s pastou. Platí tá zásada, mäkká oceľ, tvrdý kameň. Na finiši. Očistím si. Preto som zvolil tú keramiku Idaho. To je fakt tvrdé. Ako sklo. Snažil som sa to z
svojho času zrovnať, respektíve nezrovnať, ale pripraviť si na tú zrnitosť, ako som ja chcel, na trošku karbidu kremika, tam som nemal absolútne žiadnu šancu. Absolútne. 3/4 hodiny roboty a tam sa nič neudialo. Takže podvihnem si na 18,9. Uverihli. Ešte poriadny. Samozrejme od tohoto kameňa Borit PC nemôžete čakať nejaké zrkadlo, ale my teraz ideme po rezivosti. Aké také zrkadlo si spravíme tými pastami. Skončím, tam sa napojím. Skončím, tam sa napojím. Skončím, tam sa napojím. No. Očistiť ruky. Cigareťoš. Zachytilo? Áno, toto sa mi zachytilo, presne. Vidím tam takú mikrojamku, tady. Ale to ešte dorobíme tou keramikou, ale presne ten cigaretový papierik je pre vás. Keď ho pomaly ťaháte, presne vidíte, kde sa zachytí. Tak, pozriem si to pod mikroskopom, to miesto, kde sa mi zachytil ten cigaretový papierik. Jeho je úplne ubratá. Tu je jamka. Tak. Ešte nejaký rezík. Môže byť. Takže idem do tej keramiky. Tvrdej. Tu sa potrebujem dostať ešte vyššie, čiže tu som na plný 19, môže byť. Takže kvapka oleja. Pasta Luxor 03, to je ktorá? To je táto.
spravím troška vec z penzie. Vidím, ako to bude šuštiť. No, to potom lieta, to je jasné. Treba dať pozor. Že vám ruka neujde aj s tým kameňom. Krásne to začistuje. Fantázia. To šušti ten damašok, tá štruktúra. Stačí. Ešte mi moc nezačernila. Z druhej strany môžem si ju nechať. Nie je vylúčené, že ju ešte raz, dva razy zotriem a dám si novú. Skúšal som kedysi tieto damašky, tie kompozity, robiť na finále s diamantovou pastou. No to bolo zubaté. Myslím, že nejaké japonské uhlíkovky som tak robil. Proste nevedel som sa zbaviť tých zubov, tej mikropily na tých uhlíkovkách. Skúšal som aj CMB-čkovú pastu, ale nakoniec sa... Áno, vidíte, jak to krásne začernilo. Nakoniec sa najlepšie na tie uhlíkovky osvedčil ten Luxor. Teraz je to zrkadielko. Takže ešte si dám, ale troška menej oleja. Stačí. Pasta. Spravím si také hustejšie. To nikde nešušti, takže všetko je zahladené, len toto na konci. Že môže byť. Idem na úber ihly. Takže tu si dám suspenziu preč. A tuto si ju len tak ucapkám, aby mi tam troška zostalo. Kameň je ťažký. Takže tu si ho pridržím. Raz, dva, tri. No a to lieta potom, to je ako sklo. Ten kameň. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri.
to robiť s rezom. A čo je to pod mikroskopom? Tu je jedno také miesto, ale to bude... Tu sa napájajú tie materiály. Všade to ide paráda, paráda, paráda. Rez je tichý. Oj, to bol skoro prst. Toto je také miestočko. Pozriem si to pod mikroskopom. Aký je tam problém? Tu by to malo byť. No jasné. Odtiaľ vypadol ten materiál úplne. Nikde inde, len tam. Krásne začistená ryha. Jo, presne je tu. Mikrotrhlinka. No, čo ja teraz urobím s tou mikrotrhlinkou? Ešte tu je také miesto, kde by mohol vypadnúť ten matroš, no jasné. Ja tú trhlinku nechám tam, podvihnem to na tej bukovej. Doštičkou 0,1 na 19,1. Celá fazeta je dokonalá, ale tam je len jedno miestočko. A to ja ovplyvniť neviem. Kvalitu toho materiálu. To je riziko. Týchto kompozitov. Esteticky ho absolútne nie je vidno. Ja ho pod mikroskopom vidím, samozrejme. Takže pôjdem na 19.1. Tak. Kvapka oleja. Troška. Pasta 0,1 mikrona. Troška viac suspenzie zatiaľ. Ideme. Pracujeme na zrno, od zrna. Si ju uberiem a spravím si ju takú hustejšiu. Menej olejnatú. Takže toto takto. Toto takto. Samozrejme, robíte takto aj estetiku. Nepredpokladám, že tento nôž bude párať diviaky, i keď všetko je možné. Takže ja tieto myškové dámašky robím tak, ako ja hovorím, tak na do vitrinky. Teraz
štvrtok a ideme do finále. No tak to je dôstojné. Krásne. Krásne, ale bude ma zaujímať tá jemná jamôčka. Tak, to vyzerá tak. Krásne zrkadielko. No a mňa zaujíma tá jamôčka. Raz bude prekrásny. Je tu. Ale už je menšia. Jasné. Už ten cigaret už po nej zaskúzol. Tu je. Nikde inde. Je to fakt ostré. Papierovou vreckovkou. No, to je posledná. Samozrejme, tá štruktúra, ona preniká až na tú fazetu. To uvidíte pod mikroskopom. Tie bodky tam, ako je to naskladané. Ale ja som spokojný. Štandardnej kvalite. Tak. Kamene potom očistím. Tak toto bolo také kratšie. Jo, to mám rado, že nemusím tie húbky obliepať, že ten kazak to má takto uložené. Mám pokoj s tým. No poď. Takže. Tak toto vyzerá na finále. Hovorím, ten damašok má svoje špecifika. Špecifický rez, špecifická štruktúra ocele. Toto je uhlíkový, takže ten nehrdzavie až tak. Potom na stránke Miška uvidíte, dáva tam aj zloženie materiálu. Ja už si to nepamätám, nejaká K720 s niečím. Hop. Hop. No. Veckovečka. Dobrý. Samozrejme, nie je to práškovka. Je to, čo to je. Ale zase to má iné výhody. Krásna práca. Fazetka tenká.
dôstojná MK značka. Vypnem sa, nastavím mikroskop a ukážem vám to pod mikroskopom.